Vitajte v novom videu, kde sa spolu ponoríme do fascinujúceho a relaxačného sveta japonských onsenov. Pod japonskou ostrovnou pôdou hlboko bublá a vrie a celá krajina je posiatá množstvom sopiek, ktoré sú spojené s bohatou históriou termálnych prameňov. Japonci ich nazývajú onseny a už stáročia sem prichádzajú čistiť svoje telá a duše. Japonský archipelág číta takmer 250 sopiek, z ktorých viac ako 80 je stále aktívnych. Termálnych prameňov tu vyviera ešte oveľa viac, okolo 3000, čo Japonsko umiestňuje na popredné miesto v rebríčku krajín s najväčším počtom prírodných horúcich prameňov na svete. Slovom onsen Japonci označujú jednak termálny prameň samotný a jednak tradičné japonské kúpele, v ktorých sú termálne pramene využívané. V japonských onsenoch neexistuje jednoznačná odpoveď na to, ako to tam vyzerá, pretože tieto kúpele sú skutočne veľmi rozmanité. Môžu byť tradičné s niekoľkostoročnou históriou alebo novopostavené s dôrazom na moderný dizajn. Máte možnosť navštíviť vnútorné alebo vonkajšie kúpele, veľké alebo malé, skúsiť horúce vyvierače alebo pramene s miernou teplotou. Možností je nekonečne veľa. Najslávnejšie kúpele sú často zasadené do nádhernej prírody, s cieľom prepojiť zážitok čistenia tela a duše. Počas teplej a liečivej kúpele môže vedľa vás bublať potok, rieka alebo dokonca vodopád. Mnohé onseny sú umiestnené v krásnom horskom prostredí. Iné pramene vyvierajú pri pláži alebo v jaskyniach. Po celej krajine nájdete množstvo kúpeľných hotelov, rezortov, komplexov a stredísk. Takéto kúpele vám môžu pomôcť pri rôznych zdravotných problémoch, pretože konkrétne pramene majú blahodárne účinky na ľudské zdravie. Japonské onseny sa zvyčajne delia do 9 základných typov podľa chemického zloženia, s vysokým obsahom soli, železa, síry a tak ďalej. Dokážu vám pomôcť s problémami ako artritída, kožné ťažkosti, reumatizmus, vysoký krvný tlak a mnohými ďalšími. Japonci si potrpia na dodržiavanie pravidiel, vrátane tých pre kúpanie v onsene. Prvým pravidlom, ktoré nie je povinné úplne všade, ale môžete sa s ním stretnúť, je nahota. Žiadne plavky ani uteráky. Nahota je neoddeliteľnou súčasťou onsenu a dôvodom, prečo si niektorí tento zážitok nedoprajú. Riešením môžu byť súkromné izby s vlastným onsenom alebo onseny s mliečnou vodou, kde nie je vidieť nič. Typickým príslušenstvom pre onseny sú ručníky. Dostanete ich dva pri vstupe, jeden väčší a jeden menší. Väčší slúži na osušenie a návštevníci si ho zvyknú nechať v šatni alebo ho položia na kameň, na ktorom sedí. Menší ručník berú so sebou do vody a položia si ho na hlavu. Tu však platí pravidlo, že ručník nesmie byť namáčaný do vody, v ktorej sa kúpete s ostatnými. Ďalším pravidlom sa týka osôb s tetovaním. Opäť neplatí všade, ale kvôli spojeniu s organizovaným zločinom je vstup pre tetovaných zakázaný v niektorých onsenoch. Malé tetovanie sa dá určitým spôsobom zakryť. Na túto drobnosť však pamätajte a pred vstupom do kúpeľov sa dobre informujte. Najprv si dôkladne umyte telo aj myseľ predtým, než vkročíte do onsenu. Po umytí sa znovu ponorte do vane a užite si príjemný kúpeľ. Žiadne umývanie v kúpeli. K dispozícii je priestor na umývanie, vaňa a sprchový kút. Umyte si telo a vlasy v priestore na umývanie. Žiadne behanie. Žiadne plávanie. Radšej vstúpte do kúpeľne pomaly, pretože podlaha môže byť veľmi klzká kvôli povrchu onsenu. Hlavným účelom návštevy onsenov nie je len očistenie tela, ale aj oddych a relaxácia pri namáčaní sa v onsene. V kúpeli nie je povolená opitá osoba. Obvykle je teplota onsenov aspoň 40 stupňov Celzia. Z hľadiska vášho zdravia nie je vhodné, aby sa ťažko opitá osoba ponorila alebo namočila do vane. Pre bezpečné užívanie onsenov sa vyvarujte kúpania po nadmernom pití. V duchu japonskej kultúry a tradícií sme sa dnes spolu ponorili do fascinujúceho sveta japonských onsenov.
Tieto prírodné termálne kúpele nám nielen ponúkli očistu tela, ale tiež nám poskytli jedinečný priestor na oddych a relaxáciu. Pamätajme si však, že návšteva onsenov prichádza s určitými pravidlami a etiketou, ktoré by sme mali rešpektovať, aby sme zachovali ich autenticitu a atmosféru pokoja. Ďakujeme vám za sledovanie tohto videa a dúfame, že vám naša cesta do sveta japonských onsenov priniesla zaujímavé a obohacujúce zážitky. Tešíme sa na ďalšie dobrodružstvá spolu.